Čaute, zdraví vás Marty s Johnným bez mozku. No takže akurát ideme z koše. Ťa, neurážaj seba. No, aha, vidíš? Ja, skoro tam padol. No nevadí. No tak povedz, kto bol u teba na návšteve. Dano. Nie drevo, ale Daniel. No a aký? Prečo ten vlog už zase točíme? No lebo prvý nám nevyšiel. Ty si debil. To pravý hovorí. Kúkajte na jeho mobil, tu machluje s ním. Čo, iPhone, aj ty máš čo? No, Takže ty máš 4G. 4GS. Ja mám 4S, tak sa nemachme. Ty máš 4GS a ja mám 3GS. Ty máš 3G. No 3GS. Hej, máme 16. Za koľko euro? Za 0. Áno, to ti hovujem, nie? No dá mi ho, jo. Ever. A ja som ho dostal za koľko? Za 2 milióny humán. To menu vy nepoznáte, Slováci, len ja. Lebo to on je z Iránu, viete. Dosť na to, že som tam bol 4-krát. Prvýkrát letel, keď mal 3 mesiace. Á, ty si to zapamätal, ty si za šikovný, kurňa, náš doprovod ide. No, už zahli. No nevadí. Stavím sa ti, že sa ti za chvíľu vybíri baterka. No, stavím sa aj ja. Takže chcete vidieť autíčka? Páči sa. Vychutnajte si pohľad na autíčka. Ale na tohto debila pred nami. Ty prasa. Ale Nemám ťa rád. super, tak prečo si mi hodil včera? No a to som ti ja nehodil. To ti hodila tvoja sestra. Kedy pôjdeme tam? Kam? Včera. Dneska. Dobre, zajtra. Tak ja neviem kedy. Ty si mi zabudol povedať, nech sa nevygrgám pred tým videom. No, tak si sa mal vygrgať, ty prasa. Sorry, tak ty tam bude dunčať veľačo. No, nevadí. Oh, sorry, Audina. Ty sa strapneš, nie ja. A to nejaký mafiánsky bosí, tu zajdeme tu za krik. Ja som musel vyhľadať. Takže, Mačka si líže. Natoč to. Mačka na ceste si lízala. Mačka si lízal. Teraz ide nejaké čierne faro pred nami. Chceš to natočiť, Mačka. Ona si ide honiť. Ty kokos, ona si ide honiť. Sorry, nakazajú ma ten perverzak tam. Čo je, mačka si populárna si na internete. Sorry, ak som tam dala prsty. No nič, takže ešte zájdeme za ulicu aj s týmto mojim kamarátom Johnnykom. Bez mozku. Poču, Marty. No, to počúvam zreteľne. Včera pôjdeme ku tebe spať. Zajtra. Tak včera. No tak dneska. Dobre. Nie, zajtra. Včera. Budeme pozerať, dáme si popcorn, pustíme, dáme si oderekciovacú tabletku a ideme. A ideme na to. No takže kúkajte. Tu máte pamiatku na Hyundai i30. Červený. No nič. A my máme i35. No dobre, tak. Plná výbava. Takže tuto ukončíme. Zdraví vás Marti. Čaute.